Milí priatelia, dneska tu máme pre vás krásny trojizbový, kompletne zrekonštruovaný byt priamo v srdci Petržalky, tak poďme sa i hneď na ňo pozrieť. Poďte! Takže, milí priatelia, k dispozícii máte aj takúto netypicky murovanú pivnicu priamo v bytu. Ak vás daná nehnuteľnosť, milí priatelia, zaujala a chcete si dohodnúť videoobhliadku, nevajte ma kontaktovať na dole uvedené telefónne číslo alebo e-mail. Teším sa na vás. Ahojte!